pripájam GSM modul na posuvnú bránu. To i2 GSM modul, je to RAN 1800/A, tuto to môžete vidieť. A toto sa zapája tak, že napájanie ide z pravej svorky stop na ľavú svorku PP a z ľavej svorky PP to ide na výstup a z pravej svorky PP tiež na výstup. Tým pádom sa to bude zopínať a prezvonením otvoríte alebo zatvoríte bránu. Na novších bránach táto svorka PP je pomenovaná ako SBS. A ako náhle svieti zelená trvalo, tak je zariadenie pripravené na nastavenie. Ako kontrola, či to funguje, krátkym stlačením by sa mala brána rozhýbať. OK. Krátke stlačenie sa otvorí. Podľa manuálu pekne vložíme čísla, ktorými sa brána môže otvárať. A my pôjdeme touto variantou, že dáme heslo, číslo a vložíme tam takto kódiky. No a pekne pridáš heslo, ktoré v defalte zistíš tiež v manuále, aké, dáš ADD a telefónne číslo. A teraz jednoducho, keď to zase zabliká na zelená a modrá striedavo a potom sa rozsvieti zelená, tak automaticky ti brána pôjde a prezvoniš telefónne číslo a bude to fungovať.